Vitajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako naniesť náter na podlahu pomocou EP Industry od Epodexu. Podklad musí byť rovný, nosný, suchý, s dostatočnou ťažnou a tlakovou pevnosťou a čistý. Prach, olej, masnuta a uvoľňovacie prostriedky musia byť vopred odstránené vhodnými metódami. Ako naniesť náter na podlahu pomocou EP Industry od Epodexu? Na to budete potrebovať nasledujúce pomôcky. Komponent A a B, EP Primer, predĺžovacie tyče, gumenú stierku, valček s rukoveťou, miešadlo a bezdrôtový skrutkovač. Nalejte celý komponent B do komponentu A a celú zmes dôkladne premiešajte približne 3 minúty. Odporúčame potom zmes preliať do inej nádoby a opäť premiešať. Nalejte materiál a roztiahnite ho pomocou gumenej stierky. Potom ho tenko rozotrite valčekom krížovým spôsobom. Nechajte materiál vytvrdnúť pri 20 stupňoch Celzia najmenej 14 hodín, maximálne však 36 hodín. Ak sa ďalší náter aplikuje po viac ako 36 hodinách, EP Primer sa musí, kým je ešte tekutý, posypať približne 300 gramami kremičitého piesku na meter štvorcový. Pred aplikáciou ďalšieho náteru odstráňte voľný prebytočný kremičitý piesok vysávačom alebo metlou. Podlahu možno teraz ďalej spracovávať. Ak podlaha vykazuje nerovnosti väčšie ako 0,5 mm, pred hlavným náterom je potrebné aplikovať ďalšiu vrstvu EP Leveling Compound, aby sa vyrovnala drsnosť povrchu. Ak sú nerovnosti menšie ako 0,5 mm, pokračujte priamo s hlavným náterom. Na hlavný náter budete potrebovať nasledujúce pomôcky. Komponent A a B, EP Industry, farebné pasty, predĺžovacie tyče, stierku na povrch, valček s hrotmi, miešadlo a bezdrôtový skrutkovač. Nalejte celý komponent B do komponentu A. Pridajte farebné pasty v odporúčanom množstve, aby ste zafarbili materiál. Celú zmes dôkladne premiešajte približne 3 minúty. Odporúčame potom zmes preliať do inej nádoby a opäť premiešať. Nalejte materiál a roztiahnite ho pomocou stierky na povrch. Potom odstráňte vzduch pomocou valčeka s hrotmi a nechajte náter úplne vytvrdnúť. Podrobné informácie nájdete na stránke každého produktu. Prajeme príjemnú prácu s našimi produktmi. Váš tím Epodex.